Vitajte v najsevernejšej časti Slovenska, ktorá sa píši svojou tradičnosťou a uchvatnou prírodou. S našou mobilnou aplikáciou, ktorá obsahuje aktuálne podujatia a novinky, môžete objaviť všetko, čo má Orava ponúknuť. Týmito slovami pozýva oblastná organizácia cestovného ruchu, aby ste si stiahli jej aplikáciu Visit Orava. Naša organizácia Cluster Orava pre návštevníkov a aj občanov regiónu pripravila bezplatnú mobilnú aplikáciu Visit Orava. Aplikácia ponúka rôzne podujatia, ktoré sa nachádzajú alebo konajú v regióne najbližšie 2 týždne a sú neustále aktualizované. V aplikácii Visit Orava tak budete mať priamo vo vašom telefóne kompletný prehľad o koncertoch, divadlách, festivaloch alebo filmových predstaveniach. Po otvorení konkrétnej udalosti na vás čakajú ďalšie informácie, ale aj možnosť zakúpiť si vstupenky alebo nechať sa navigovať priamo na miesto podujatia. Nechýbajú ani aktuality, kde sa dozviete viac napríklad o turistickej sezóne v Roháčoch alebo o plánovanom otužovaní sa na Orave. Tiež je tam interaktívna mapa, kde si návštevník môže pozrieť, kde sú rôzne zaujímavé miesta v regióne a môžete si tam vložiť regionálnu kartu z Orava Card, kde nájdete aj rôzne benefity k tejto karte a nachádza sa tam aj ten digitálny QR kód, na ktorom funguje táto Orava karta. Aplikácia Visit Orava je k dispozícii na všetkých mobilných zariadeniach, a to aj pre systémy Android aj iOS. Môžete si ju tak stiahnuť podľa smartfónu, aký používate, buď z obchodu Google Play alebo z App Store. Na tejto mobilnej aplikácii neustále pracujeme, snažíme sa, aby bola prívetivá pre všetkých návštevníkov. Aktuálne riešime nové možnosti tejto aplikácie, snažíme sa tiež pridať tam rôzne jazykové mutácie pre návštevníkov regiónu a doľadzujeme to prostredie, aby bolo neustále prívetivé pre užívateľa. Aplikáciu Visit Orava vymyslela nezisková organizácia Cluster Orava, ktorá podporuje cestovný ruch, koordinuje marketingové aktivity svojich členov a spoločne propaguje náš región doma i v zahraničí. Cluster ponúka svoju kartu, pomocou ktorej viete získať viaceré benefity. Priamo v aplikácii Visit Orava objavíte prehľadný zoznam atrakcií a turistických lokalít, kam sa vďaka Orava Card dostanete lacnejšie. Cieľom aplikácie je zviditeľniť región, zviditeľniť atraktivity v regióne, zviditeľniť podujatia a zjednotiť región v jednej aplikácii, kde nájdú všetky možnosti trávenia voľného času na Orave v regióne, či sú to podujatia alebo rôzne atraktivity typu Oravský hrad, múzeum kávy a rôzne ďalšie návštevnícke miesta.